the vow. Save our city. This morning I got myself a beer. I got myself a beer. Well, I woke up this morning I got myself a sliver bitch. Future's uncertain and the end is always near. Let it roll, baby, roll. Let it na pohodu? Nie. Je asi, hej. Ja by som ju pozval, ale stanoval by som inde. Určite áno. Jasne, vzala. Že by som nezobrala mamu kvôli tomu, že by vyfajčila všetky jointy tu. Takže asi nie. Ale na čo by ste ju vzali? Na konkrétny koncert? Na jaký koncert? Tak ako by ona chcela, ale určite by som jej odporúčila LJ a to by sa jej mohlo páčiť. Áno, určite áno. Prečo by som ju nemal zobrať? A na čo by ste ju zobrali konkrétne? Čo by ste ju mamu, ukázali? Čo by som jej ukázal celý ten svet tu na krásny, podľa môjho názoru, až na Woodstocku nebola, tak aspoň toto by mohla zažiť v živote, nie? Tento rok sa na čo tešíte? Na MIA, ale mám skôr na niektorých slovenských. Na koho? Pohoď. Bolo nás 11 určite. Páči, čo som všetkým, že nám páči, aby na mňa stáli v rade a bolo by to paráde. Keby som bol Gary Cooper, nikdy ten nebol super. Keby som bol Ala Bellona, klamal by som, že by chcel. Keby som bol Valentino, plakalo by celé kino. Ty si krátka a ja netvor. Keby som bol štýple klín, bola by si dobrá. Ono sa to vlastne udialo rok po mojom narodení, ale dostal som sa k tomu, až keď som pozeral spätne tie dosť za dverami, či jak to za dverami stále, som starom volalo. A to bol kvázi soundtrack tým prvým, takže až tomu som sa to dostal, až tak som sa k tomu dostal a až potom som si vlastne vypočul album, keď sme 7-8 rokov až potom. Čiže keď ti zavolal Mišo, tak si neváhal? Absolutne, je to veľmi obľúbená a dokonca pesnička v ideálnom vozni je podľa mňa najlepšia pesnička Slovenska, keďže ever. Všetko v poriadku, všetko v poriadku.